Ahojte, volám sa Terka, nachádzame sa v Prešovskej nemocnici, kde sa nachádza naša pacientská poradňa, kde pomáhame onkologickým pacientom. Poďte so mnou. Mnohí pacienti, ktorí k nám prídu, nečakajú, že sme tu tak pozitívne naladení a aj napriek svojim problémom, keď od nás odchádzajú s úsmevom. Pre nás ako lekárov tiež nie je dobré, ak sa pacientka veľmi uzatvorí do seba a vlastne prežíva to sama v sebe, nemá sa s kým poradiť. Tu sú veselá kopa žien, ktoré ju aj pozbudia, majú spustu aktivít, kde sa odreaguje, kde príde na iné myšlienky a to je aj pre nás lekárov veľké plus. Treba prísť, určite sa netreba báť, nie sú tu žiadni profesionáli, sú to ľudia všetko, ktorí si tým prešli a vlastne si myslím, že taký človek najviac chápe, čo ten druhý prežíva a vie mu aj poradiť. Naozaj mi podali takú prvú pomoc, takú pomocnú ruku, že bude to fajn, že neboj sa, bude to dobré. Z pohľadu klinického onkologa vidím významný prínos tejto pacientskej poradne pre pacientky. Je to zlepšenie ich psychickej pohody a poradenstvo v sociálnej oblasti.